Mladí sú naša budúcnosť a treba sa im preto venovať. Je samozrejme vždy lepšie, ak sa venujú niečomu zmysluplnému, ako by mali len tak pobehovať po ulici. S týmto isto nik nebude polemizovať. Mnoho zaujímavých aktivít pre mladých ľudí ponúka evangelizačný projekt Godzone. Viac nám o ňom povie Nikola Matušíková a Ivana Šalgová. Vítajte obe. Dobrý deň. Ďakujeme, dobrý deň. Ivanka, skúsme najskôr predstaviť projekt Godzone, kedy vznikol, ako a za akým cieľom, za akým účelom. Tak projekt Godzone vznikol v roku 2010, čo bol vlastne po našom prvom turné. A je to celoslovenský evangelizačný projekt, ktorý sa venuje mladým a zameriavame sa na novú evangelizáciu a vyšli sme v podstate z takých rôznych aktivít v rámci katolíckej cirkvi a teraz sa tak, to stále to rastie a stále sa tak ďalej venujeme tým mladým ľuďom na Slovensku. Čo to je to Godzone? Čo to znamená? Prečo sa taký názov tomuto projektu priradil? Tak často sa nás ľudia pýtajú túto otázku a vlastne to po anglicky Božia zóna a už v podstate to prvé turné, ktoré sme mali, sa nazývalo Enter the God Zone, že vstúpte do Božej zóny a je to o tom, že túžime tých mladých ľudí priniesť tak do toho vzťahu s Pánom Bohom a možno im tak ukázať, ako žiť život s Bohom vlastne v tej Božej zóne, tam, kde je Pán Boh. Ale nie je to teda len o tomto, vy sa priamo konkrétne venujete mladým ľuďom rôznymi aktivitami, čiže v rámci tohto projektu Godzone vlastne čo s tými mladými ľuďmi robíte? Tak vlastne projekt Godzone ponúka aj rôzne iné aktivity, napríklad ponúka neformálne vzdelávanie, teda dvojročnú animatorskú školu, ktorá pozostáva zo 14 víkendov, kde mladí ľudia naozaj môžu vstupovať do vedenia, venujú sa tam rôznym manažerským témam a ostatným veciam a môžu naozaj prakticky uchopovať veci aj to, prečo, o čom snívajú a prečo boli ako keby stvorení. A ďalej ponúkame rôzne iné veci, napríklad aplikáciu Kiob, kde majú rôzne message a rôzne vtipné veci. Alebo ďalej robíme rôzne konferencie, v neposlednom rade aj turné, o ktorom tu bude reč. A takisto máme misie, kde chodíme konkrétne k ľuďom na ulice, kde chodíme do farnosti, do spoločenstiev, ale aj do škôl a ponúkame rôzne programy. Tá evangelizácia, je, prečo je to dobre pre mladých ľudí, keď sa vydajú touto cestou podľa vás? Skúsme to vysvetliť, tú filozofiu. Tak ja, vlastne to vychádza už z tej histórie cirkvi a vlastne evangelizácia vždy bola o tom takom rozširovaní tej správy Ježišovi Kristovi. Ale vlastne v tom praktickom živote ja si myslím, že to znamená naozaj, že tí ľudia žijú tie dobré hodnoty, že žijú dobro, keďže vieme, že Boh je láska, že žijú to dobro a tú lásku a že naozaj týmto spôsobom môžu potom pozitívne ovplyvňovať spoločnosť, v ktorej žijú, že môžu žiť vzťahy, v ktorých žijú pravdu, že naozaj to tak, myslím si, že aj v dnešnej dobe, keď je veľa tých hodnot takých prevrátených a keď možno často hovoríme o násilí alebo o tom, že mladí sú arogantní a neviem čo všetko, tak si myslím, že to môže práve tak naopak ovplyvňovať tých mladých ľudí, aby mali úctu k tým, možno k tým ľuďom, ktorí tu boli pred nimi, aby mali úctu k sebe navzájom, aby naozaj žili dobre. To je krásna, samozrejme, myšlienka, ale skúsme vysvetliť alebo nejak tak predstaviť, akým spôsobom to robíte. Vy máte rôzne, ja neviem, komunitné stretnutia s mladými ľuďmi, kde sa s nimi rozprávate, kde máte rôzne aktivity. Ako toto dosiahnuť, aby žili v pravde a v láske? Tak napríklad konkrétnou oblasťou v Godzone projekte sú napríklad tie misie, kde chodíme naozaj až k ľuďom a tam im hovoríme o Bohu, aký je, ako sme ho spoznali, ale mnohí z nás z tohto spoločenstva, z tohto projektu úplne nevždy verili v Boha a preto im môžeme ponúknuť svedectvo života, to, čo žijeme my a to, ako sme my sa touto cestou dopracovali až k tomu, že teraz v Boha veríme a tak ďalej. Dobre, skúste to možno vydoplniť. Uh-huh. Nie len, že chodíte za tými mladými ľuďmi, uh-huh. máte aj nejaké, ja neviem, diskusie s kým, sú to mladí ľudia, medzi sebou diskutujú, alebo uh-huh. diskutujú s pánom farárom, alebo ako to je? Uh-huh. Tak ja vlastne, to celé, čo robíme, je, že ovplyvňujeme možno aj také tie spoločenstva, že mladí ľudia sa stretávajú následne v spoločenstvách, ktoré sú po celom Slovensku. A to, čo vravala Nika o tej animatorskej škole, tak vlastne vďaka tej škole vznikajú vedúci tých spoločenstiev a lídri týchto spoločenstiev, ktorí vlastne potom následne sa venujú tým mladým osobne. Čiže už sú to tie diskusie v menších skupinách. Sú to možno, niekedy máme hostí, ktorí buď sa pohybujú vo veciach aj verejného života,
Napríklad potom sú tu ľudia, ktorí už sa venujú aj viac aj politike a takýmto veciam, ktorých vlastne tiež túžia prinášať tie hodnoty. A ja si myslím, že asi teda hlavne, keď to rozmeníme na drobné, že to vždy najviac zasiahne život tých spoločenstiev, čo už sú tie malé skupinky vo farnostiach po celom Slovensku. A vlastne verím, že náš projekt je o tom, že hovoríme na tých väčších podujatiach k tým ľuďom, ktorí následne idú do tých malých skupín a tam to rozširujú. To bolo presne, krásne a zrozumiteľne vysvetlené. Tak, a teraz poďme porozprávať niečo o tom turné, ktoré pripravujete na november, už čo si bolo naznačené. Tento rok to bude pod názvom Nový level, ak si správne pamätám. Takže, čo to je za turné a prečo Nový level, nová úroveň? Takže, toto turné už bude vlastne 8. ročník nášho evangelizačného turné Godzone Tour, ktoré prebieha každý rok počas Týždňa cirkvi pre mládež. A počas tohto turné navštívime 5 miest na Slovensku a hlavné mesto Českej republiky Prahu. A bude to vlastne od 14. do 19. novembra. A vlastne toto turné robíme v športových halách. Je to zadarmo pre všetkých. A je to o tom, aby sme prinášali tú myšlienku, aby sme hovorili o tom novom leveli. A vlastne ten nový level chceme tak pozvať tých mladých ľudí, ktorí možno už nás trochu poznajú alebo tak, tak ich chceme pozvať, aby v tom, čo žijú, išli ďalej a práve to, aby možno sme neostávali iba pri takých myšlienkach, ale aby išli do praktického života. Že ich pozvať na nový level v tom, že viac dôverovať Bohu a vstupovať do konkrétnych vecí. Dobre, čo to znamená my? Koľko vás príde do tých jednotlivých miest? Idete do veľkých sál? S akým programom? Budete tam mať aj nejak štrukturovaný ten program? Alebo bude to o diskusiách? Budú sa môcť skladať otázky? Ako to bude vyzerať? A takže vlastne my sme Godzone Team, ktorý tohto roku bude až 300 členný. A vlastne do každého toho mesta, keď prídeme, tak je tam program počas celého dňa, čo sú rôzne dobročinné aktivity v mestách, sú to evangelizácie na školách a pozvánky evangelizácie v mestách. A vlastne počas celého toho dňa je tam takýto rôzny program, čo ten celý 300 členný tím sa rozdelí na menšie týmy a každý ide vykonávať nejakú tú svoju činnosť. A na konci večer v každom meste o 18:00 v buď športovej hale alebo na zimnom štadióne je ten program, ktorý má cca 2,5 hodiny a je vyskladaný vždy z novej produkcie, hudobnej, tanečnej, videoprodukcie. Je to vlastne taký veľmi zaujímavý program, plný kreativity, plný vždy nových nápadov, vždy sa snažíme robiť niečo, čo môže zaujať mladých, čo môže naozaj pritiahnuť tých ľudí a zároveň tam vždy bude mať príhovor alebo taký krátky príhovor jeden kňaz, ktorý bude tak viac hovoriť o Bohu. Budú tam odznievať aj rôzne svedectvá ľudí, to, čo oni zažili vo svojom živote. A vlastne celý ten večer je o tom, o takej keby aktivácii týchto ľudí, alebo tak, ktorým ich má aj v niečom zaujať, aj zabaviť a zároveň ich priviesť k tomu, aby spoznávali Boha iným spôsobom ako doteraz. Z tých predošlých ročníkov máte aké skúsenosti? Aký je asi záujem mladých ľudí o takéto tie vaše aktivity? Tak počas tých 8 rokov, odkedy turné funguje, tak aj tým, že je rastúci počet účastníkov. Teda napríklad minulý rok to bolo 19 000 mladých ľudí v 6 mestách. Jedno bolo teda v Brne, takisto v Českej republike. Tak vidíme, že naozaj ľudia o to majú záujem a hlavne teda mladí ľudia. A osobne si teda myslím, že mladí ľudia naozaj potrebujú spoznať možno Boha aj veľmi moderným spôsobom a veľmi im blízkym. Teda, že Boh nie je iba zavretý v kostole, ale že naozaj je to, môže to byť moderné, môže to byť zaujímavé pre mladého človeka. A tento rok teda sa chystáme takisto do 6 miest na Slovensku, teda jedno v Prahe. Takže 5 na Slovensku, 1 v Prahe. 5 na Slovensku, 1 v Prahe, teda to je vlastne novinka, ktorá tento rok je. Takisto novinkou v tomto turné, alebo to, kde chceme aj my ísť na nový level, je to, že budeme mať 300 členný tím, ktorý sa bude starať o tieto veci. A novinkou je aj tá dobročinná vec v meste, kde chceme mestu, ktorom sme konkrétne naozaj ponúknuť pomoc. Či už je to od zbierania odpadkov až po pomoc slabším a sociálnym prípadom, aby naozaj to bolo vidieť, aby to nebolo len o jednom večeri. No to sú určite chválihodné aktivity. Držíme vám palce, aby to všetko vyšlo. Ďakujem veľmi pekne, že ste nás prišli informovať. Dovidenia.
Ďakujeme. Toľko teda o evanjelizačnom projekte God Zone. Informovala nás Ivana Šalgová a Nikola Matušíková.